Vy hľadáte rekreačnú chatu pri jazere a ja mám pre vás skvelú ponuku. Predstavujeme vám jedinečnú príležitosť na kúpu trojizbovej rekreačnej chaty, ktorá sa nachádza v malebnom prostredí Evičkyňho Tajchu. Táto nehnuteľnosť je ideálnym miestom pre oddych a relaxáciu v prírode s výbornou dostupnosťou a komfortom. Rozloha pozemku je 688 m2 a úžitková plocha 118 m2. V exteriéri nájdete priestranný altánok, ideálny na grilovanie a rodinné oslavy a parkovacie miesta pre 2 autá. Interiér chaty ponúka na prvom nadzemnom podlaží príjemnú obývaciu izbu s krbovými kachlami, ktoré vytvárajú útulnú atmosféru počas chladných večerov. K dispozícii je tiež plne vybavená kuchyňa a hosťovské WC. Na druhom nadzemnom podlaží nájdete 2 komfortné spálne, ktoré poskytujú dostatok priestoru na odpočinok a kúpeľňu pre vaše pohodlie. Táto chata je perfektnou voľbou pre rodiny, ktoré hľadajú únik z mestského ruchu, ale zároveň chcú zostať v dosahu moderných vymožeností. Blízkosť Evičkyňho Tajchu ponúka množstvo rekreačných aktivít vrátane rybolovu, plávania či turistických výletov. Nezmeškajte príležitosť vlastniť tento kúsok raja v prírode. Kontaktujte nás ešte dnes pre viac informácií a dohodnite si obhliadku tejto očarujúcej rekreačnej chaty.